Na výstave For Fishing tohto roku sme prvýkrát predstavovali najvyšší model nášho nového bivaku pod názvom Jurta. Na žiadosť veľa zákazníkov sme sa naspäť vrátili k modelu so šiltom, ktorý bol veľmi populárny pred 2 rokmi a pridali sme nejaké metre štvorcové dovnútra. Vytvorili sme tak jeden z najväčších bivakov, ktorý má vnútorný priestor okolo 12 metrov štvorcových. Znamená, že jeho dĺžka je 4 metre, šírka je takmer 3 metre. Nech sa páči, poďte sa dovnútra pozrieť. Ako dobre vidíte, tento bivák poskytuje obrovský vnútorný priestor. Bez problémov tu navojdu 2 lehátka, doprostred sa vmestí množstvo batožiny. V prípade potreby bez problémov tu navojde ešte aj 3. lehátko. A ako vidíte, za mnou je tu ešte obrovský priestor a takisto aj vpredu je tu dostatočne veľký priestor. Celý bivák je výborne odvetraný, vpredu má v podstate 3 okná z moskytieri. Vzadu sú takisto jedno veľké okno rozdelené na 2 polovice. To znamená, v prípade horúceho počasia môžete si otvoriť kompletne okná a nechať priestor vzduchu, aby stan bol dostatočne odvetraný. Okrem obrovského priestoru poskytuje aj dostatočnú výšku. Vnútorná výška je 175 cm. To znamená, bez problémov sa tu dokážete postaviť a vykonávať bežné činnosti v bivaku, keď potrebujete, ja neviem, sa prezliezť alebo pripraviť si nejaké návesce. Celý bivák je, všetky švy sú dôkladne podlepené termopáskou, ktorá je dostatočne pevná na to a silná, aby nepustila žiadnu vodu dovnútra. Látka má nepremokavosť 5000 mm vodného stĺpca, takže celý bivák je dostatočne chránený proti pretekaniu vody. V prípade potreby je možné k tomuto biváku dokúpiť si aj vrchný plášť, ktorý slúži nielen ako zimný prehoz, ako si mnohí rybári myslia, ale takisto aj v lete, hlavne v tých studených ránach, kedy vzniká vysoký rozdiel teplot vo vnútri stanu a vonku a zabraňuje tak vznikaniu vnútorného orosenia.